A ja si myslím, že ja som už dospela do toho štádia, že už potrebujem len tú príležitosť a už proste, že už som na tej úrovni, že by som vedela uchopiť, že už som si prežila kadečo. Už nech mi konečne dajú to, čo mám robiť. Pani Daniela prišla ku mne pred nedávnom a je to celkom zaujímavý príbeh a dokonca uvolila, aby sme o tom povedali, čo to do našej relácie. Takže pani Daniela, vítam vás. Ďakujem, pán Jozef, za takéto privítanie. V podstate na začiatok by som povedala asi toľko, že nakoľko sa o duchovno zaujímam už dosť dlhú dobu, v podstate ma to lákalo už v minulosti, tak tým, že som sa dostala vlastne do tejto životnej situácie, v akej teraz som, tak som proste opätovne vyhľadala pomoc už aj v tomto smere. No a keďže s pánom Jozefom, teda s vami, mám dobrú skúsenosť v minulosti, nakoľko mi váš výklad docela vyšiel na dosť ako percent, tak som si povedala, že prečo to neskúsiť znova a neosloviť vás znova. No ukázalo sa mi, že už som urobila veľmi dobre, pretože som dostala vlastne ako keby taký podnet na také riešenie, možné riešenie mojej situácie, pretože dôvod vlastne, pre ktorý som vás vyhľadala, je to, že riešim svoju pracovnú oblasť. No a tým, že vlastne sa chceme rozprávať o tejto téme, je vlastne to, že ja som na takej križovatke osudu sa ocitla, kde vlastne premýšľam a rekapitulujem si celý svoj život spätne a prišla som na to, že už by bolo konečne na čase, keby som robila proste to, čo robiť mám. Lebo veľa ľudí sa len sťažuje, že proste sa im nepáči práca, nepáči sa im zamestnanie, nie sú tam spokojní, ale nič preto nerobia, aby to zmenili. Ja som v minulosti robila práce, dá sa povedať, iba kvôli peniazom. Čiže nepovedala by som, že bolo to moje životné poslanie. Ale teraz som už tak na tom, že proste ma to ako keby tak podvedome tlačilo, že hľadať tú správnu cestu. Čiže vlastne vás som vyhľadala kvôli tomu, aby som jednoducho zistila, či prídem k nejakej práci alebo nie. No a vy ste mi tam vtedy vlastne povedal, že je tu taká možnosť, že ste to už niekoľkokrát skúšala, máte to aj na svojom portáli, že by som mohla skúsiť troška čarovať. No a keďže ja som otvorená všetkému novému, tak som to chcela vyskúšať. Máš pravdu, Danielka. Zaoberali sme sa tvojou prácou hlavne a ty si sa nevedela kam posunúť. Opravím, nie je to portál, je to moja webová, respektíve blogová stránka www.veštecjozef.sk a na nej v rubrike Veštenie je aj ako si správne želať, ako sa očistiť a podobné témy. Budem mi musieť asi prepracovať, lebo Danielke niektoré veci neboli jasné, aj keď mne sa zdajú byť veľmi jasné, ale to není témou dnešnej relácie, to len tak na okraj. Pani Danielka, ja si pamätám pomerne presne na ten náš výklad a potom na záver sme vlastne rozoberali, ako čo máte spraviť. Hlavne som vám objasnil, že musíte čarovať, respektíve dodržať fázy mesiaca. Keď chcete niečo, aby k vám prišlo, dorastajúci mesiac, a keď chcete, aby od niečo od vás odišlo, ubúdajúci mesiac. Vy ste sa aj podľa toho zariadila, čakala ste tých 14 dní, než prejde nov a začne prvá štvrť, aby ste si mohli niečo konkrétne prijať. Včera večer ste to uskutočnila a poslala ste mi aj fotografiu, čo bolo celkom príjemné. Uspôsobila ste si to tým svojim podmienkám. Ja sa práve na tú fotku dívam a celkom sa mi to páčilo. Pani Danielka, spomínala ste, že sviečka vyhorela do tla?
Áno, sviečka úplne zhorela, na moje prekvapenie nezostalo tam absolútne ani kúsok vosku, čiže žiadny odpad som nemala. Ten svietnik ostal úplne, ale že úplne čistý. No, tak to by mohlo byť dobrým znamením. Dneska ste mi zavolala do práce a mali sme taký krátky rozhovor a vďaka tomu vlastne vznikol táto relácia, alebo vzniká táto relácia, s tým, že ste mi popísala, ako ste vy sa vysporiadala s touto témou. Poviem, ja som vám radil a je tam aj vzor, ako presne, čo máte tam zhruba napísať a ako presne si máte želať. Som vám povedal, že čo si budete presne želať, to sa vám splní, aj keď si to niekedy neuvedomíte. Ale vy ste to uchopila z veľmi zaujímavej stránky a už slovo by som radšej prenechal vám. No, ďakujem za to slovo. Na toto som sa tešila, pretože toto je naozaj, by som povedala, že taký kreatívny spôsob a verím, že veľa ľuďom sa to bude páčiť, pretože nehovorím, že ten váš spôsob, akým ste to robil doteraz, je zlý, alebo že bol zlý, to vôbec v žiadnom prípade nevylučujem. A samozrejme, že aj verím, že sa to plnilo, len otázne je, treba sa zamyslieť nad tým, že keď si niečo prajete, tak je to taká dvojsečná zbraň. A v podstate je to aj taká kontrola nad životom. Myslím si, že kontrola nad životom až do takejto miery nie je dobrá. Práve preto som to nechcela riešiť týmto spôsobom, ako ste mi to vlastne predložil vy. Lebo keby som tam mala písať priamo nejaké moje prianie, ktoré vlastne chcem, tak čo ak to pre mňa nie je to správne? Kto vie najlepšie, čo je pre mňa správne? Podľa mňa sú veci také osudom dané, proste, ktoré vám prídu do života vtedy, kedy majú prísť. Nehovorím, že kontrola nad životom a celkovo nie je dobrá. Samozrejme, že treba mať kontrolu nad svojim životom, ale všetko v správnej miere. Myslím si, že keď aj nejaké čarovanie, tak myslím, že lepšie je to možno podať v takej všeobecnej forme a nechať skôr tie vyššie sily pôsobiť, aby k vám prišlo to, čo naozaj má prísť. Lebo nie vždy totiž to, čo my ľudia chceme, je pre nás aj dobré. To sa bohužiaľ ukáže až časom, väčšinou, kde prídeme na to, že sa sťažujeme na veci, za ktoré si v podstate môžeme sami. Toľko z mojich osobných skúseností vlastne aj z minulosti. Čiže ja som sa vlastne rozhodla toto čarovanie urobiť naozaj takým originálnym spôsobom aj vďaka tomu, že som len nedávno prišla, dá sa povedať, k objavovaniu seba samej a spoznávaniu sa cez metodiku testu talentov Gallup. Ak to niekoho zaujíma, tak si to môže vygoogliť na internete. Normálne si zadáte metodika Gallup talenty a tam vám vlastne vyhľadá, že čo to je. Ja som k tomuto prišla vďaka jednému známemu, akože úžasná osobnosť, úžasný človek. No a v podstate som spoznala samu seba, pretože každý jeden človek na tejto zemi je v podstate ako keby taký unikát a veľa ľudí hovorí, a však ja nemám žiadne talenty a ja neviem, čo mám robiť, ale každý máme nejaké talenty. Táto metodika Gallup talentov vám by naozaj o tom veľa povedala. Ja som si ten test dala spraviť a absolvovala som aj 1 hodinu s mentorkou, teda s koučkou, ktorá mi vysvetlila vlastne o čom to je a ako to funguje. Pretože to, že si ten test dáte urobiť, neznamená, že hneď objavíte vaše životné poslanie. Ten test vám len ukáže vaše silné a slabé stránky. A to je vlastne základ k uchopeniu toho potenciálu, čo sa týka pracovnej oblasti. Pretože ďalšia vec je tá, že my ľudia väčšinou sa zameriavame bohužiaľ na to už od školských čias, že chceme bicybriť a lepšiť sa v tom, čo nám nejde. Ale to je chyba. My by sme sa mali zamerať na to, čo nám ide.
a tam sa sústrediť, pretože to je pre nás tá zlatá baňa. Lenže, ako som povedala, tá metodika vám neurčí, že čo máte robiť. Ona vám len ukáže, v čom ste dobrí, aké máte talenty, ale už kde ich využiť, oni sa dajú využiť všade. No ale to som troška zašla ďalej, čiže koho zaujíma táto tematika, tak v pokoji to môžete vygoogliť na internete a keď tak môžete ma kľudne kontaktovať a môžeme sa o tom rozprávať potom už súkromne. O tomto. Takže pani Danielka bude môcť dať do popisu podcastu vaše telefónne číslo? Alebo nejaký kontakt? Môžete tam dať, áno. Áno, môžete tam dať. Dohodneme sa, či tam, potom sa dohodneme, či si tam dáme mail alebo telefón. To už bude záležať na vás. Dobre, pani Danielka, ja sa vrátim naspäť k tomu nášmu čarovaniu krásnemu. No, ja som troška tam zašla, lenže toto bolo, viete, toto bolo ten základ, ktorý som k tomu musela podať, že prečo ma vlastne to k tomu viedlo to urobiť tak, ako som to urobila. Ja som musela toto tam povedať, pretože to je vlastne dôvod, prečo som to tak spravila. Pretože ja som bohužiaľ len na ceste. Ja len hľadám to svoje životné poslanie. Ja ho ešte žiaľ nemám uchopené. A tým, že vlastne vy ste mi hovorili, napíšte si tam niečo proste konkrétne. Lenže ja ani neviem, čo konkrétne som tam mala napísať. Tak preto som to formulovala tak, ako som to formulovala, pretože čakám, že proste ten vesmír mi posunie to, čo mám skutočne robiť. A myslím si, že to najdôležitejšie pre každú osobu na svete je robiť to, čo nás baví. A keď robíme to, čo nás baví, to, čo nám ide, tak to zároveň obohacuje aj ostatných. Veľká chyba je to, že proste tí ľudia chodia do práce, ktorá ich nebaví. A ani sa nesnažia nájsť iné riešenie. Že toto je taká, by som povedala, že mierna osveta, nevzdávať sa. Ja mám 35 rokov a ako naozaj prešla som si už všeličím, aj v súkromnom, aj v osobnom živote, aj v pracovnom, proste po všetkých stránkach. A až teraz sa mi úplne, že otvárajú oči. Bohužiaľ. Až teraz. Pani Danielka, Bohu dík, že sa vám otvárajú, ja by som povedal. Lebo niektorým sa neotvoria ani v 99 rokoch. Ale ja by som sa vrátil stejne trošičku k tomu, ako to dneska vlastne vyplynulo. Vy ste mi zavolala, že ste to uskutočnila, poslala ste mi fotky z toho rituálu a začali sme sa rozprávať chvíľku, keď som mal v práci čas ohľadom, ako ste to koncipovali. Moja reakcia určite uznáte, prvá bola taká trošku zdesenie, ale potom, áno. Lebo ja som doteraz, tak ako ste povedali, vždy ako presne toto presne chcem, toto doslova tú kontrolu nad životom. Pritom mi to ako nedochádzalo, že máte pravdu. A keď sme sa chvíľočku bavili, aj potom ja som premýšľal nad tým, tak ja som si robil čarovania pre prácu, čarovanie pre nejaké také osobné veci. Dostal som presne to, čo som si žiadal, ale tak ako sme sa bavili, dostal som... Za akú cenu? Za akú cenu? Poslucháči to za chvíľočku pochopia, lebo neviem, pani Danielka, máte pred sebou ten svoj zápis, alebo ho môžem ja prečítať tu na mobile, ako ste mi ho poslala na WhatsApp. Viete čo, ja ho teraz aktuálne pri sebe nemám a zbytočne by som zdržovala. Tak dobre, ja si ho teda dovolím prečítať, vynechám vaše priezvisko, stále vás budem krstným menom oslovať. Takže vy ste napísala: ja, Danielka, narodená vtedy a vtedy, žiadam anielov a celý vesmír o splnenie mojej žiadosti. Prosím vás o sprostredkovanie príležitosti na podnikanie. Žiadam o prácu, kde budem môcť naplniť plán svojej duše a zároveň budem prínosom aj pre svoje okolie. Chcem mať prácu, kde sa budem cítiť šťastná, kde budem zároveň samostatná a sebestačná.
po všetkých stránkach. Pošlite mi do cesty príležitosť, ktorú budem mať šancu uchopiť a tým aj možnosť naplniť svoje životné poslanie na zemi. Chcem mať prácu, kde budem šťastná a kde budem šťastná aj šťastím aj pre okolie. Prosím, pomôžte mi naplniť môj osud. Túžim robiť prácu, ktorá je môjim životným poslaním. Dajte mi potrebnú príležitosť, aby som sama prišla na to, že toto je práca mojich snov. Prosím o príležitosť naplniť svoje životné poslanie v pracovnej oblasti. Žiadam celý vesmír o splnenie tejto žiadosti do dátum. Za splnenie mojej žiadosti vopred ďakujem celému vesmíru. V Bánovciach nad Bebránovou dňa toho a toho Daniela. No, ja keď som to potom v pokoji prečítal, pani Danielka, tak ma to ohromilo doslova, ako ste to nádherne napísala. Sama ste povedala, že to bolo síce na druhý či na tretí pokus, že naraz to z vás tak vytrisko. 2 také neúspešné pokusy a potom opravovala som to, áno. Opravovala, pretože nepačili sa mi tam, ako chcela som to mať také vyšperkované, inak písanie to je taká moja vášeň a ľudia, ktorí ma poznajú, tak vedeli by čo o tom rozprávať. Takže čítanie, písanie, to áno, to môžem. No, Danielka, ja som to potom chvíľočku prečítal a počas cesty, hlavne z práce, lebo pracujem v Martine a bývam v Žiline, tak som mal dosť času nad tým rozmýšľať. Veľmi sa mi páči ten váš prístup a mám aj záznam toho rozhovoru, čo sme sa bavili v práci a oslovilo ma to, doslova a do písmena ma to oslovilo a ukázalo mi, že možno nie je tá moja cesta jediná správna alebo tá najsprávnejšia. Pre mojich poslucháčov a poslucháčky som človek, ktorý keď sa potkne, tak to povie. Nie som neomylný, nie som vševediaci a všemocný. Takisto sa učím za pochodu a takisto ma každý jeden môj klient alebo klientka, lepšie povedané, vie všeličomu naučiť. Nebojte sa, že ma častokrát neprekvapíte a poviem to tak, len niekedy náhodou ma nenachytáte na hruškách, že ostanem zarazený. No, toľko som chcel, pani Danielka, ja povedať. Mne sa to veľmi, veľmi páči. Vy ste to vtedy aj trošičku rozobrala z tej duchovnej stránky. Spomínate si na to? Áno, spomínam a poviem otvorene, že duchovno mne je naozaj, môjmu srdcu je duchovno dosť blízke a v tomto období vlastne, ktoré teraz prežívam, ja som dosť tak osamotená, by som povedala, tak možno aj preto ma to tak vedie, že viac sa zaoberať tým duchovnom, tak asi som vlastne preto som to asi tak napísala a mám z toho teraz takú neuveriteľnú radosť a úplne, že taký pocit správnosti, lebo som prišla na to, že možno ani tá moja cesta doteraz nebola až taká správna, lebo proste som sa snažila veci stále mať nejakým tým spôsobom pod kontrolou a za nejakých mojich striktných požiadaviek, aby sa mi proste splnili nejaké veci, aké chcem. Ale možno to bolo práve to, čo som mala pustiť a nechať proste tak, voľne, aby sa tie veci možno vyriešili samé. Že konečne som asi prišla do toho bodu také precitnutie a uvedomenie si v tom svojom živote, lebo to, že som sa dostala až do takéhoto bodu, no tiež to nie je ako sranda. Ja tu nechcem rozprávať nejaké veci extra z môjho súkromia, lebo ako toho je naozaj dosť. Ale myslím si, že každý človek sa dostane do takéhoto zlomového obdobia, kde veľa premýšľa a prehodnocuje ten svoj život. A to duchovno je naozaj, myslím si, že oveľa dôležitejšie v tom našom živote ako to fyzično. Lebo keď sme
vo vnútri spokojný a v tom duchovne taký šťastný a proste orientovaný týmto smerom, tak nám prirodzene a postupne samé príde aj to fyzično. A toto som vlastne ja pochopila. Ďakujem, pani Danielka. Pani Danielka, spomínala ste, že ste sa vydala na vlastnú cestu toho duchovna. Neviem, ja si nepamätám, že by ste spomínala, že niečo konkrétne robíte. Konkrétne nerobím nič, ale vždy ma táto tematika zaujímala. Ako priznám sa, že mám doma aj karty, ale ja neviem veštiť to vôbec. To absolútne. Ja to mám len ako koníček, lebo páčia sa mi tie obrázky, ako možno sa niekto tomu bude smiať, ale proste láka ma to v tejto sfére. Je to môj koníček. U mňa to je skôr o takom získavaní poznatkov. Viete, ja som taký, by som povedala, samovzdelávací typ, že mňa keď niečo proste zaujme, tak ja proste som schopná sa v tom vrtať, ale že úplne, že do hĺbky, do šírky, doprava, doľava, dozadu, zo všetkých strán, z vrchu, že proste už nikoho to nebaví a mňa furt to baví sa tam vrtať v tom. Čiže toto je u mňa taká výhoda, ale zase samozrejme samovzdelávací typ iba to, čo ma zaujme. A toto duchovno je pre mňa také zaujímavé. A tým, že vlastne ja som sa dostala do tej situácie, že už naozaj neviem, ako mám riešiť tú svoju situáciu, tak sa utiekam viac k tomu duchovnu a z nejakej tej viere, proste, že verím v nejaký ten zázrak stále, že aj keď napríklad nebudem mať tú prácu teraz hneď, tú prácu tých snov, lebo ja sama neviem, čo to je tá práca. Ja aj keď som už skúsila milión možností zistiť, že čo by som mala teda robiť, čo by bolo tou náplňou, že urobiť seba šťastnou aj ľudí okolo šťastnými, vďaka tomu, tak som na to zatiaľ neprišla. Ale verím, že keď to nevzdám a keď budem vytrvalá, tak ona tá práva príležitosť určite príde. Či príde za týždeň, za mesiac, za pol roka, ale určite príde. A možno, že ak aj tú prácu nebudem mať hneď, že nenájdem tú prácu hneď, tak ono určite budem mať nejakú prácu, kde sa možno zase niečo naučím, čo ma posunie inde a dostanem to, čo chcem, vtedy, keď to mám dostať. Lebo my dostaneme všetko vtedy, to je také božské načasovanie. Ja tomuto začínam veriť, že čím viacej tlačíte na pílu v niečom, tak proste vtedy to nejde. Tak ja už... Niečo o tom viem. Ja keď svojim klientkám vysvetľujem nejaký ten paradox, ako Danielka hovoríte, tlačenie na pílu, tak ja to prirovnám, či videli dieťa také ročné, dvojročné, ešte plienkaté, keď mu dajú veľkú loptu. Ono sa s tými svojimi nemotornými krôčikmi chce k nej dostať. Lopta je pomaly väčšia, ako je ono. A čo sa stane? No stane sa to, že chce chytiť tú loptu, ale tým, že je také nemotorné, také široké aj v tej plienke, aj tie nožičky mu lietajú kade tade, tak vlastne si tú loptu odkopne. Až potom na nejaký pokus, tam keď si ju zaženie si do kúta, tak je ju schopné uchytiť a niečo s ňou spraviť. Niekedy sa mu ju podarí chytiť, zdvihnúť, niekedy nie, niekedy mu vypadne. Ale proste mnohí klienti, ale hlavne klientky, robia tú chybu, že sa snažia silou mocou, tak ako hovoríte Danielka, tlačením na pílu, aby bolo podľa nich, aby to bolo tak alebo onak a vlastne si to odkopávajú, oddialujú si to. Áno, presne. Práve preto ja som sa vlastne rozhodla to urobiť tak, ako som sa rozhodla, že som to urobila. Ja v podstate budem tú situáciu riešiť tak, ako mi príde do cesty. No, niekde pracovať musím, čiže určite nezostanem nezamestnaná, to nie. Ale ak aj to nebude tá práca mojich snov hneď, tak budem vlastne toto čarovanie a toto, jednoducho ja to nevzdám. Ja som dosť vytrvalý človek a prišla som na to, že iba vytrvalosťou to niekam dotiahnem. To by som vedela o tom zase rozprávať
čo sa týka mojej minulosti, že mi niektoré veci trvali veľmi dlho, kým som ich urobila. A potom, keď som ich urobila, tak som zistila, že bože, čo som to ja neurobila skôr. Čiže ono zase niektoré veci, to je na zváženie. Každá vec, ktorú robíme, je proste na zváženie. Ale čo sa týka tohto konkrétne, tej práce, tak jednoducho verím, že mi tá práca určite príde. Keď aj nebude hneď, tak si na ňu počkám a príde mi to moje poslanie, ktoré mám robiť. Len ono netreba sa vzdávať, treba si ísť za tým svojím a hlavne treba veriť. Ako týmto by som chcela povzbudiť možno aj iných ľudí, ktorí budú počúvať náš rozhovor a ste v nejakej beznádeji, že už neviete odkiaľ kam a možno, že aj toto budete pokladať a nejaké žvásty, bože, teraz je toho na internete plno a neviem, proste sú to len keci. Nie, omyl. Nie sú to len keci. Základ všetkého je byť úprimný sám k sebe. No. Toto je základ všetkého. Keď si uvedomíte, že vlastne svojimi myšlienkami vy si vytvárate nejakú tú realitu, pretože myšlienka je prvotná vec, ktorá sa zhmotňuje. Vy keď myslíte negatívne, tak proste v živote nebudete mať pozitívny život. Aj na toto som už prišla. Jednoducho to sú skúsenosti, ktorými som si prešla. Bohužiaľ, tie moje skúsenosti doteraz boli také, že skôr bolestivé, ale myslím si, že ma veľa naučili a posunuli. Preto netreba sa vzdávať. Nikdy sa netreba vzdávať. Určite nie. Danielka, veľmi krásne povedané. Ja dovolím si vstúpiť do toho. Hovorila si, že si mala ťažké obdobie. Áno, si v 9-ročnom cykle od 28. roku pod vplyvom dvojky. To je citová oblasť, to sú city, to sú vzťahy, to sú takéto veci. A ideš od 37 do 5. Spomínaš si, že 5 je za odmenu, že tam si budeš robiť podľa seba, ale hneď na to nadväzuje 7, duchovná oblasť od 46. Takže, a keď sa dívam na tvoju numerologickú mriežku, tak ty tú cestu máš otvorenú. Záleží len na tebe, ktorým smerom, čo sa rozhodneš vlastne robiť, čo ťa osloví. No, presne tak. Práve preto som žiadala v podstate aj ten vesmír, tie vyššie sféry, aby mi poskytli do cesty príležitosti a dali mi šancu, aby som ja sama mala šancu uchopiť vlastne ten smer. Lebo ja neviem, čo je ten smer, ale verím tomu, že keď mi tá príležitosť príde, tak tá moja duša to rozpozná a zistí, že áno, toto je to, čo mám robiť. Lebo treba sa počúvať. Treba byť k sebe úprimný, netreba si klamať. To, čo v nás v skutočnosti vyvolá tú radosť, to je to správne. Ja som skúšala už naozaj veľa zamestnaní, veľa prác, ale vždy to skončilo proste zle. Lebo vždy som tam išla s tým, že aj keď to možno vyvolalo vo mne nejakú radosť, nebolo toto práve, že proste išla som, že skúsim. Ale už som viac, tak by som povedala, tak intuitívne nastavená, že viem to už viac tak rozoznať. Myslím si, že keby mi teraz príde tá príležitosť, tak by som ju vedela už uchopiť. Ja viem, ja som už ako malá, vždy som túžila podnikať. Čiže ja viem už teraz, že podnikanie je moja budúcnosť, že ja budem raz podnikať. Ja to viem jednoducho. Pretože ja som vždy to túžila, už ako dieťa som sa hrala, že som pani podnikateľka, samostatná, nezávislá, proste sebestačná, že robím niečo dobré pre ľudí, niečo, čo ma baví, ale čo? Na to som ešte neprišla. Čiže verím tomu, že keď sa aj zamestnám niekde, tak mi niečo tak príde do tej cesty, že možno, že sa budem aj vzdelávať ešte. No to sa budeš určite, to si píš. No, vzdelávame sa celý život, takže ja sa tomu nebránim. A zase, ako som povedala aj predtým, tak ja som samovzdelávací typ, čiže
mne keď príde do cesty niečo, čo ma baví, tak to ja budem totálny workoholik. No, držím ti palce, aby tá príležitosť prišla čím skôr. Viem, že si teraz, Danielka, bez partnera, ale nezachytil som. Deti u teba boli? Nie, ja som síce rozvedená, ale detičky nemám a ako som sama, nemám ani partnera, som dlhodobo sama. A ono vlastne aj tá samota mi nejakým spôsobom otvorila oči. Áno, otvorila mi oči. Ale ja som v podstate aj v manželstve bola sama. Takže ale to je na dlhú tému. To je na ďalšiu tému. To by sme mohli rozprávať ešte 2 hodinky. Ale tá samotá to je u veľa partneriek sama. Ale to nie je našim cieľom. Danielka, ešte si spomínala písanie. To som o tebe napríklad ja nevedel. Jak si myslela to písanie? Píšeš básničky, píšeš poéziu, prózu alebo len tak do denníčka? No, tak ja sa priznám, že písanie je naozaj moja vášeň. Ako ja, čo sa týka môjho hovoreného prejavu, tak myslím si, že viem komunikovať tomu, keď sa mám s niekým o čom baviť, tak dokážem sa naozaj baviť, ale nie s každým. Ale čo sa týka písania, tak ja som prišla na to, že písanou formou viem najlepšie vyjadriť svoje pocity. A dokonca by som povedala, že to má na mňa úplne až taký terapeutický účinok, že písanie ma naozaj baví. Ja sa priznám aj v tom, že mám dokonca rozpísanú knihu, čo je pre vás asi teraz šok, lebo toto ste nevedel. To som nevedel. Ja som ťa lákal do svojej knihy a ty mi hovoríš, že máš svoju knihu. No, fajn. Takže rozprávaj. No, ja ju mám rozpísanú, ale kedy ju dopíšem, neviem, lebo neviem ako... Dobre, necháme tú knihu. Ja by som si túto tvoju vášeň ešte takú krátku reláciu na budúce nechal, aby sme všetko nevystrieľali v jednu reláciu. No, jednak mňa moje klientky upozorňuje, že dosť dlho trvajú, že by som ich mal skrátiť. A vidíš, len sme niečo načetli a už máme pomaly 3/4 hodinu na krku. Takže, Danielka, ja by som to zhrnul takto. Oslovila si ty mňa ohľadom výkladu kariet, ktorý prebehol a ja som ti tam navrhol čarovanie kvôli práci, kvôli tomu, čo chceš dosiahnuť. Ja som ti povedal zhruba, ako to robím ja, tým, že doslova ty si to nazvala kontrola nad životom, čo sa mi veľmi páči tento názov, že som si nadiktoval striktne takéto a takéto podmienky. Dneska, keď si mi zavolala, v prvej chvíli povedala, ako si to ty pojala, tak doslova ty si sama mala som mňa šok, že ako som reagoval, ja som proste bol vykolájený. Ale mňa to nevykolajilo, lebo ja som mala pocit správnosti. No tak to je výborné. No a potom my sme volali asi 3-krát dneska spolu s tým, že potom, keď som mal ja čas, tak som zavolal a už sme to tak začali trošku rozoberať a nejako začal som spracovať ja ten tvoj návrh a popravde veľmi sa mi začalo ľúbiť a na základe toho som ťa požiadal o tento rozhovor. No a mňa to veľmi prekvapilo a aj potešilo, pretože nestalo sa mi ešte nič takéto a prečo vlastne nepomôcť nejakým novým poznatkom aj druhým ľuďom? Akože to ma teší a ak to pomôže čo i len jednému človeku, tak už teraz mám z toho radosť. No ja dúfam, že to pomôže viacerým a že sa nám ozvú a začne konečne nejaká komunikácia, aj keď robím túto reláciu rozprávanie s Jozefom krátko. Mám tu záznam, že prvá relácia vyšla 22.3.21, čiže 4., 5., 6., prakticky 3. mesiac. Minulý mesiac sa to tak zvrbilo, že sa mi nepodarilo dať jednu reláciu
Mám ju rozpracovanú, ale proste stále niečo, prišla jar, prišli povinnosti v záhrade, v domácnosti a tak ďalej. A suma sumárum, konečne sa znova dostávam do takého tempa, lebo ja chcem robiť 1 až 2 relácie mesačne. Dobre, Danielka, ja by som to tak trošičku ukončil. Kto bude mať záujem o to, jak si to nazvala, tú terapiu, či čo to bolo? Metodika talentov Gallup. Ja som to tam povedala, že môžu si to vygoogliť, lebo ja som vlastne k tejto metodike prišla vďaka jednému človeku, k ktorému som sa dostala úplne náhodou. Mimochodom je to úžasný človek. No a vďaka nemu som objavila, dá sa povedať, základy svojho skrytého potenciálu. Čiže vlastne som si uvedomila svoje talenty. Všetci máme nejaké talenty. Čiže kto má záujem o toto, tak si môžete vygoogliť metodika talentov Gallup. A koho by to zaujalo, tak kľudne ma môžete kontaktovať a môžeme sa o tom porozprávať viac, alebo viem vám dať doporučenie na človeka, ktorý sa tomu venuje ako formou mentoringu. No dobre, ja uvediem tvoje telefónne číslo, ktoré je 0948 423 238. Uvediem ho dole do popisku podcastu. Danielka, metodika Gallup a tvoje telefónne číslo. Poprípade, keď mi tam dáš mailovú adresu a poslucháči, ktorí budú chcieť, tak môžu sa prihlásiť u teba. Priznávam sa, sám túto metodiku nepoznám, bo je to pre mňa takisto novinka. Danielka, ja by som si dovolil túto našu prvú reláciu, a dúfam, že nie poslednú, trošičku zakončiť, lebo už vysoko cez 40 minút. Presahujeme limit, ale tak ja verím, že nás ľudia budú počúvať. No, dohodol by som sa potom s tebou po tejto relácii, kedy by sme natočili nejaké ďalšie. Mám pár nápadov, čo v priebehu relácie mi prišli. A dúfam, že poslucháčkám a poslucháčom sa to bude páčiť a budú spätne reagovať, či už tebe priamo na to telefónne číslo, alebo mne na mail. A podľa ich požiadaviek dáme zase niečo pekného dokopy. No, som otvorená všetkým novým príležitostiam a určite aj tomuto. Teším sa už teraz. Danielka, ďakujem ti za krásny rozhovor, za tvoje milé slová. To by bolo na dnes všetko, milí poslucháči. A ďakujem za váš čas a trpezlivosť. Vaše otázky, postrehy, príbehy, komentáre a hodnotenia mi prosím posielajte na môj mail veštecjozef@gmail.com alebo priamo ohľadom metódy Gallup ozvite sa Danielke na telefónne číslo 0948 423 238. Ďakujem za váš čas a na ďalšie stretnutie s vami poslucháčkami a poslucháčmi sa teší Jozef Hájik a určite aj Danielka. Dovidenia. Majte sa, dovidenia.